Práve očesávam náš motor a pozrieme sa na nejaké tie zaujímavosti, ktoré som aktuálne našiel. V prvom rade tu bola remenička. Keď sa pozrite na túto skrutku, tá už bola celkom v prdeli, keď som ju dostal. Spojka nám vyzerá nejako takto. Ešte chvíľku a už by bola v prdeli. Rovnako tak celkom zhorený prítlačák a dvojhmota. Niekto nám tu určite nemenil skrutky. Tá je celkom zaujímavá, som zvedavý, aký to mohlo mať zvuk. A rovnako tak sa môžeme pozrieť aj na ten vývrt. Ten je naozaj v excelentnom stave. Nejaký ten uhlík je na vrchu síce, ale nemá žiaden veľký škrabanec. Proste je to krásny kúsok. Na ostatné veci budete vidieť v plnom videu, teda môžete sa tešiť. Zatiaľ sa majte.